Katarína Knechtová. Toto je len pre teba. V tichu. Yeah. MC Muto. Kamoši mi tak hovoria, aj keď už nemutujem. Yeah. Musíme pochopiť. Spomal. Máš privysokú rýchlosť. Vnímam ju 6. zmyslom. Mám zavrať, tak ma zachraň a otvor. Daj rešpekt. Bronzového Slávika prichádza odovzdať herec, scenárista a zabávač Dano Dangl. Tá chodba tam vzadu je veľmi úzká a zlatú cenu v tejto kategórii odovzdáva pán Bednárik, takže kým som sa prepchal. Som veľmi šťastný, že môžem odovzdať práve túto cenu, ja to nebudem nejako extra naťahovať. Je to bronzový Slávik a získava ho... Katka Knechtová. Ďakujem. Pekný dobrý večer. Takže ja sa chcem veľmi pekne poďakovať všetkým ľuďom, ktorí so mnou spolupracovali na albume Zodiak. Ďakujem veľmi pekne mojej manažérke Sandre za trpezlivosť. Ďakujem mojej rodine za podporu. Ďakujem mojej kapele, ktorá so mnou hráva. Pozdravujem Laciho, Tomiho, Viktora, Peťa. A v neposlednom rade chcem veľmi pekne poďakovať všetkým mojim fanúšikom. Ďakujem veľmi pekne za vaše hlasy. Ďakujem. Strieborného Slávika v kategórii speváčka odovzdá